čas v mojich modrých očiach. Ako to povedať jej, že sa mi páči, že ju chcem ľúbiť najviac ako viem. Chcem ti darovať, moje dievčatko, 7 červených rúží. Povedz, či budeš pri mne stáť navždy. Zastalo, rúže zobralo, skromne sa usmialo. Pozrelo sa na mňa, podalo mi rúčku a tak povedalo: tak ako rúže z lásky darované, už v náručí mám. Do tvojich hľadia sa, nikomu ťa nedám. Chcem ti darovať, moje dievčatko, 7 červených ruží. Povedz, či budeš pri mne stáť na